Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníkoval. Dobrý večer. Dobrý večer. To je super, ako tlieskate, aj pískate. To je, tu dievčatá pískajú, tu ma súsim. Ja len uvažujem, odkiaľ sa nám berie čoraz viac takýchto nádherných dievčat tuto v našom malom, ale útlom a veľmi blízkom kolektíve. Už dosť, lebo sa nepočujeme, že čo hovoríš? Že kde sa berú tie krásne dievčatá, ktoré vedia navyše pískať? To nie je celkom tradičná záležitosť. By si neveril, ženy sú už emancipované toho času. Že pískajú. Už vedia aj pískať. Ženy sú maximálne emancipované dnes. Už ženy riadia raketoplány. Stroje. Áno. Riaditeľka atomovej elektrárne môže byť aj žena. Napríklad. A nebojme sa povedať, že raz sa dočkáme aj toho, že budú vedieť zaparkovať medzi dve autá. V tým súvisí jedna vec. Urobili sme si hneď niekoľko kamarátok. Áno, čaute doma, čaute babi. Ale viete, my vás ľúbime všetky. Áno. Existuje taký manuál, ako keď sedíte v aute, vybrať si peniaze, zaparkujete, vyberete kartu, vyberete peniaze, zatvoríte okno, odchádzate. Asi 7 bodov pre muža. Uh-huh. Ženy majú tých bodov asi 20. Spomína sa tam kabelka, make-up, zrkadielko, správny pin. Ale prvé dva body sú. Zastavíte pri bankomate. Druhý bod je najlepší. Cúvnete 2 metre a zastavíte naozaj pri bankomate. Potom sa dejú takéto veci. Tlieskajú si, poznajú to. Ale áno, tak to je historický záznam. Posledné 2 body, to znamená bod 34 a 35, odídete od bankomatu. Prejdete asi 7 kilometrov a posledný bod, povolíte ručnú brzdu. Medzi tým je toľko prče, ale sme to skrátili, aby náhodou to nevystrihli. Jasné. My sa dnes tak skúsime ponoriť do toho ženského sveta aj preto, že dnes tu na tomto mieste v našej relácii nikto nie je dokonalý. Privítame dve nádherné dámy, navyše dve mimoriadne úspešné dámy. A tak dúfam, že už sme si urobili u nich prvé body, lebo oni to všetko počujú, čo my tu rozprávame. A aj si to zapisujú. Dve divy prídu dnes do našej relácie. Môžeme, hádam, privítať hneď tú prvú, to znamená slovenskú speváčku, ktorú my zámerne už dlho a z lásky naozaj oslovujeme, diva. Dámy a páni, prichádza Katka Knechtová. Ahoj, diva. A viete, čo je super? Je čoraz krajšia tá Katka, pozri sa na ňu. Katka, vítaj. Ahojte. Vítaj, ahoj. Už dlho sa pokúšame ťa dostať do tejto našej relácie. Kde si bola? Si našla, tak náš konečne tie časy a harmonogramy vzájomnej práce sme si dokázali zladiť a ja sa veľmi teším, že si v našej relácii. No ja sa veľmi teším, mám premiéru dneska, takže. Áno. Pozri, akých máme vďačných divákov. Áno, áno. A tých ďalších vďačných divákov máme na uliciach. Pretože sme sa pýtali na teba, kto si a čím sa živíš. A to bude iný aplauz. Áno, pozri sa. Ak príde človek a má príliš veľké ego, čo teda nie je tvoj prípad, ale ak má veľké ego, tak na úvod ho vždy takým ako naozaj sprchovým spôsobom ľadovým dorazí táto naša úvodná dokrutka. Kto je Katka Knechtová a čím sa živí, pýtame sa na ulici. To som naozaj zvedavá. No aj my sme zvedaví. Poďme sa na to pozrieť. Vieš, kto je a čím sa živí Katka Knechtová? Ona nehrala tenis. Hrala tenis. S Dominikom Cibulovej hrajú. Ona je veľmi dobrá. Ako vyzerá Katka Knechtová? Katka Knechtová vyzerá... Ona je bombardierka. Brutalita. Bombardierka. To je čo? Sexička, čajočka. Viete, kto je a čím sa živí Katka Knechtová? Zubárka. Koho zubárka? Prezidenta. Kto je to Katka Knechtová? To je herečka taký. Kde hrá? V Budapešti to je. Musí byť Budapešti. Budapešti hrá? Ešte, áno. A ona je Maďarka? Ona má taký... Takhle má oči. Číňanka, nie Číňanka. Tady vypadá jak Číňanka. Maďarka vypadá jak Číňanka. Viete, kto je a čím sa živí Katka Knechtová? Ja, to je tá pošta pre teba. Nie, však to je ona. Tak ale Trenčine bola. A my sa inak poznáme. To je dobrá kamarátka. Ja každú poštu pre teba pozriem. A ona, ako vyzerá táto Katka Knechtová?
Taká oči nemá či chmej, akože, aj postavu má peknú. Pozdala by sa na vás. Pozdala by sa na vás. Pekná je, a mi ľúbi, akože. Taká dojímavá. Ona má pekné pesničky. Až jej môžem vyčítať akurát jednu pesničku, že tam chce, akože mám rada obi dvoch. No. Takže vlastne ona učí tí mladé ženy, aby trošička boli také voľný sex, lebo jak sa to bolie, voľná morálka. No, lenže to není dobre. To... Ona takto žije, keď o tom spieva? To dúfam, že nie, ja jej nemôžem krivdy, nie, to nemôžeme o nej hovoriť. Čo keď sa obráti? Viete ako, čo keď sa obráti a z milosti Božej sa uvidíme. To je to, a čím sa živí Katka Knechtová? Knechtová? Spievačka, ne? A Bohviči ešte nechodí niekde zigi-zigi, no to ja nevím. S kabelkou červenú, alebo rúžovú, to ja nevím už. A naháňa ešte, jak sa poví? S bohatlíkou, no. Vieš, kto je a čím sa živí Katka Knechtová? Nie. To sme sa neučili v škole. To ste sa ešte neučili v škole? A to by ste sa už mali? Som piatak na základne. Katka Knechtová čo robí? Čím sa živí? S vyzlekaním. Čo robí ona s tým vyzlekaním? Plemetka. Myslíte, že chlapom sa ona páči? Neviem. Tak škareda není. Svoje škarečie. Máš tých fanúšikov, Katka? Počúva, tak normálne? To je neveriteľné. Čo sa v slovenskom podsvetí o mne hovorí? No, tak my už vieme, čo, akým životom žiješ, keď nemáš turné teda. To meno vyvoláva absolútne jasne, asociuje niečo. Niečo iné. Niečo. Že šikme oči, tenis a ľahká žena. A nie len tenis, ale aj iné vec. Ty nám dnes budeš odpovedať na otázky, Katka? Pokúsim sa. Dobre, lebo máme aj ulicu, ale... V tejto ankete. Keď si trúfáš. Máme niekoľko, sú aj muzikantské otázky, ktoré by sme chceli vedieť. Napríklad, že môžu mať muzikanti z orchestra Gustáva Broma erekciu? Ešte daj čas, ešte daj čas. No, je veľa otázok. Pozri sa, alebo napríklad, keď plávanie zoštihluje. Čo robia veľryby zle? Okay. A tak, tých otázok máme, Katka. Tešíme sa, že a si ja medzi nami. Teším, ďakujem. Vítaj, sadni ďakujem. Si, neboj sa, my budeme vľúdnejší. Ja myslím, že dnes jej pôjde lopta. Ja dúfam, že pôjde lopta aj našej ďalšej hostke. Už som chcel povedať, že Evitka. No. Keď Katka, tak Evitka. Áno, už sme tak naznačili, kto by to mohol byť. Mimoriadne úspešná slovenská vydavateľka, moderátorka a nesmierne veselá bytosť, úplne perlivý charakter, povedal by som, vždy agilná. Skrátka, dobre, Evita Urbaníková prichádza medzi nás. Ahoj. My máme strašne radi veselých, vysmiatých ľudí, také tie iskrivé typy a ty si jeden z nich. Vítaj u nás v relácii. Ďakujem, takisto premiéra pre teba. Nie. Nie, ale u nás premiéra. U vás premiéra. Tak. My to máme pred letopočtom. Tak u vás premiéra, áno. Pred Eňou a po Eni. Áno. Nebudeme chodiť okolo horúcej kaše. Pozývame aj teba do ulic. Otázka bola identická. Kto je Evita Urbaníková a čím sa živí? Viete, kto je a čím sa živí Eva Urbaníková? Eva Urbaníková, to je tá zlodejka. Čím sa teda živí tá Eva Urbaníková? Ja čím sa živí? No, neukraneš, nemáš. Tiež bola aká zlodejka. Viete ako? To dneska kranú všetky. To kranú policie, to kranú aj tí naši. Kto je to a čím sa živí Eva Urbaníková? Eva Urbaníková? Sona veľa ťuka. Veľa ťuka? Gemlérka. Asi hrala automatne. To som uvidel minule v herni. A vyhráva dosť? Á, nie. Ona je v minuse stále. Viete, kto je a čím sa živí Eva Urbaníková? Aj farárka, nie? Ona píše knihy. O čom píše knihy? Ja myslím, že ona tie svaté knihy píše, viete. Ona... Aj Bibliu napísala? Áno, áno. Bibliu, napísala Bibliu, pravda nie. Viete, kto je to a čím sa živí Eva Urbaníková? Pevačka. Čo spieva?
Spievam rád. A je to na mne dôfam. Vieš, kto je a čím sa živí Eva Urbaníková? Varí. Čo varí? Klobásu. A viete, kto je to a čím sa živí Eva Urbaníková? Herestven, to je sa živí. To je jedna inteligentná, pekná žena a rád by som si ju zebral aj za ženu. Oh. Ona je pekná. No tak, no, ja hovorím, že potom je každá krava čierna. Kto je a čím sa živí Eva Urbaníková? Tak kto? To je spisovateľka, nie? Čo píše? Romány. Ako vyzerá Eva Urbaníková? Ja neviem, však ja som mladý človek. Koľko mozí má rokov? Koľko má rokov? Ale, neviem, 50 niečo, alebo ona už umrela, nie? Či? Áno. Umrela? Áno. Kedy? Ja neviem. Však ja neviem, preto, lebo ja som mladý, ja neviem, kedy umrela, ja ju nepoznám. Viete, kto je to a čím sa živí? Eva Urbaníková, ďalšia žena. Áno, je to spisovateľka. Tá, ako ju hodnotíte ako ženu? No, už teraz má frajera, tuším sa ide vydávať. Dobre, lebo mňa zaujíma bulvár, veľmi. Kto je to a čím sa živí Eva Urbaníková? Neviem, ja som zase ženatý, všetky ženy zase nemôžem pozvať. Vieš, kto je a čím sa živí Eva Urbaníková? Ona je šéfka ministerstva vnútri v Bratislave. A ona aj píše knihy? Knihy? Na to nemá rozum. Ty to dostala. No. Začali sme tým, že si zlodejka, gamblerka. Pri varení klopásy si napísala Bibliu, takže už nie len, že Lukáš, Marek, Jan, ale aj Eva, áno. To nie je nemusíme málo. Samozrejme všetko brať vážne, tak toto začína v tejto našej relácii. Videl som krásny obrázok, ktorý visel v nejakej škôlke teraz, že milí rodičia, neverte všetkému, čo deti rozprávajú o tom, čo sa deje v tejto škôlke. A my vám na oplátku sľubujeme, že nebudeme veriť všetkému, čo hovoria o vás. Áno. Tak to je, tak to je. Presne. Takže, dievčatá, posledné, čo vám ostalo, ty nevieš spievať, ty hrať, no tak čo? Ešte, chvála Bohu, že máme túto reláciu. Áno. Katka, neobližujem som ti, dúfam. Nie, v žiadnom prípade. Nie, beriem to športovo, samozrejme. Počkej, ale žena, keď tento má ženský svet, žena, keď povie, že nie je to v pohode, tak je to zlé. No. A začne krútiť nohou. Áno. Je to veľmi zlé. Neviem, či vieš, ako bola prvá kozmonautka ženská na mesiaci. A no. Teraz hlási, že Houston, máme problém. A teraz Houston všetci tí chlapí, že čo sa deje? Ale nič. Nevážne. Nevážne. Čo sa deje? Čo sa deje? Mesiac. Aký máte problém? A nechaj tak. Ano. Nevážne, nie. Nie, ja to urobím sama. Áno, presne. A ty to náhodou celkom poznáš potom. A nejaké nové deti máš doma vraj. No, je, áno. Tak ja mám dve nové deti, no. Lebo to už je v tom našom veku je to tak, že už keď teda príde do vášho života nejaký nový človek, tak už to beriete s celou výbavou. A teda ja som mala, že 1+2. A naozaj som doteraz žila, dovtedy žila v takom tom, že ja mám dve vlastné deti a jediná moja ambícia, skromná, ale naozaj intenzívna, bola vychovať z nich šťastných ľudí a dobre ich vychovať. Teraz máme obidva jedinú ambíciu prežiť všetky štyri dokopy, lebo akože oni sú proste v rovnakom veku a sú dosť divoké. Tak je to zábava, ale prišli sme na to, že ich dokážeme ukočirovať tak, že sme im určili pravidlá. My máme doma doteraz 21 pravidiel. Najdôležitejšie je pravidlo číslo 1, to keď zaznie, tak všetci musia urobiť, že akože sú šťastní. To je pravidlo pravej ruky. To je, a je to úplne fantastické, lebo v ktoromkoľvek okamihu, keď je niekto urazený, niečo sa mu nechce, nepáči sa mu program rodiny, povie sa pravidlo číslo 1, všetci sa musia usmieť. Máme pravidlo číslo 21, že keď zaznie hoci kde, tak celá rodina musí na 10 sekúnd ostať sochy. A to detská robia pravidelne v reštaurácii, keď príde čašník so 6 taniermi a pýta sa, kde sú bolonské špagety a niekto povie pravidlo číslo 21 a celá rodina pozerá na neho. To je výborné.
A musí sa to dodržiavať. Čokoľvek sa povie, musí sa dodržiavať, lebo pravidlo číslo 15 je, že kto nebude dodržiavať pravidlá, tak toho nebude brať rodina vážne a to proste sa v tejto rodine nenosí. Mm-hmm. Takže takto veselo si my žijeme a myslím pekne, si, že je to fajn. Si sa rozšoupla. V Biblii ti stačilo 10 zo začiatku? Áno, prikáza. Áno, tak ale akože teda toto je trošku väčšia káva, no ti poviem. Je to masaker s tými deckami, ale je to veselé a tie pravidlá nám pomáhajú teda všetko prežiť. Dievčatá, pôjdeme pomaličky do ulic. Asi poznáte princíp tejto našej relácie. Vždy položíme nejakú otázku, tak ako sme sa na úvod pýtali na vás, tak sa budeme pýtať ďalšie záľudné veci, otázky, ktorých inšpirácie nám posielajú často aj naši diváci. A vašou úlohou si bude tipnúť, koľký vedia správne odpovedať na našu otázku. V prvom kole sme sa pýtali u 8. 8 ich bude, my sa pýtame, oni odpovedajú, bude ich 8 a potom si tipnete. Dobre, ešte otázku nehovorím. Mm-hmm. Marcel, poď k tabuli, otázka je, dám vám také vodítko, že Bedřich Smetana, hej, v akej oblasti sa pohybujeme? No. Dobre, tipnite si, koľko z 8 to budú vedieť, koľko budú vedieť zaradiť Bedřicha Smetanu. Začína Katka. Ideme takto, to znamená, Katka je ako prvá na našej tabuli, Kati z 8. Tipnem si, že dvaja to vedia. Dvaja? Dúfam, že aspoň dvaja to budú vedieť. No. Evita. Evi. Ja poviem jeden teda. Mm-hmm. Nakúkané. Tak ešte raz, ako nám znie otázka? Akou činnosťou sa preslávil Bedřich Smetana? Tak to ste to položili, páne Bože, tak to je bola chyba. To keby bola vedela, čo? To junior to vie, lebo minimálne teda to vyzistí u našich diváčok. Vyberám si podľa farby, tak poďme odpovedať. Si dostatočne červená na odpoveď. Že skladateľ. Hudobný skladateľ. Hudobný. Správne, správne. Povedz mi, akou činnosťou sa preslávil Bedřich Smetana? Bedřich Smetana? Že preslávil perkelt. Prečo ho preslávil? Lebo tam dal smetanu do toho. No. A ja ľúbim perkelt s haluškami. To je najhoršie jedlo, čo mohol vymysliť. Som kuchár vyučený, ale perkelt nezažerám. Akou činnosťou sa preslávil Bedřich Smetana? Bedřich Smetana. Bedřich Smetana. Som to vedel, nechodí mi na rozum. Robil niečo, čoho výsledkom bolo, čo máme všetci radi. Bedřich Smetana. Kávu? Akou činnosťou sa preslávil Bedřich Smetana? Bedřich Smetana sa preslavil operou. Bol to populárny operný skladateľ Bedřich Smetana. Akou činnosťou sa preslavil Bedřich Smetana? Prezident. Povedzte mi, akou činnosťou sa preslavil Bedřich Smetana? On bol spisovateľ, lebo čo to má? Čo napísal? Babička. Taký vonaček môže? Čítali ste? Čítam, a bol som aj tam, že keď žila tá babička, tam som bol presne aj s deťma ešte na náš, boli sme na tej chate, niečo tam, na tom dome. Odtiaľ poznáte Bedřicha Smetanu. Viete, akou činnosťou sa preslavil Bedřich Smetana? No, narodil sa v Litomyšli a bol to výborný skladateľ. Akou činnosťou sa preslavil Bedřich Smetana? Bedřich Smetana. Vymyslel smotanu. Ešte žijem? Určite nie. Prečo? Bo smotana sa vymyslela pred pár storočiami, nie? Akou činnosťou sa preslávil Bedřich Smetana? No, napríklad operu. Čakú? Dzie domov môj. No pekne, dievčatá. Bolo to tesné, asi preto, že ste tak tesne typovali. Považujem vyhráva. To za nesmierny úspech. Zatiaľ ale, Katka, ideš na to výborne. Vyhrávaš. Evita by mohla povedať, že na nulu to nebude. Na nulu to nebude, ale viete, ty si chodila na hudobno vlastne, keď ideš na všetky tie hudobné nástroje hrať. Nie, ja som intuitívny hráč. Aha, lebo ja som chodila teda na hudobno. Chodila som samozrejme. A na teórii, keď ste sa učili o ňom, tak ste mali aj tú básničku, aby si zapamätala všetky jeho opery. To bol Dvořák. Nie.
Dvořákové boli. Dalibor. Jakobin, Armída, Král nie, a Uhlíš. Hovoríme o Smetanovi, nie? O Dalibor Smetanovi, a Libuša dali si hubičku za čertovou stenou, videli to dve vdovy a už to nebolo tajomstvo. Ale no, krúžkuj. Ja si pamätám, počkaj. Dám ti krúžok. Ja si pamätám potom Dvořák, tam bola tá pomôcka, že jak tvrd čš. Jakobin, Armída, Král a Uhlíš, tvrd, bolo, čo, ja si nepamätám, ako sa volali tie... Vanda, Rusalka, Dalibor, Čert a Káča, Šelma, Sedlák. No, tak, vidíš, tieto neotechnické pomôcky, to my je úžasné. My sme mali iba takú pomôcku, že, ale to až potom v kapele, vieš, že struna. Áno. Emil hodil guľu do Anči Evy. Počkaj, Emil hodil granát do atomovej elektrárne. Tak mali sme malú opakovačku, ideme do druhého ročníka. Skôr ako pôjdeme do druhého ročníka, ešte vyberieme halu z Katka. Tak ja si myslím, že celkom vtipná bola tá jednotka. Paprikáš do finále. No. Paprikáš postupuje do záverečnej nominácie. 5 dokrutok zozbierame. Na záver nominácie odvysielame. Diváci rozhodnú, teda tí naši v našom štúdiu, ktorá z nich bola najúspešnejšia. Ale poďme teraz už naozaj na druhú otázku. Kto mlčí ten... Doplňte slovenské príslovie. Siamu kope. Siamu kope. A pýtali sme sa desiatich. Desiatich ste sa pýtali. Desiatich sme sa pýtali, ale Katka, keďže ty si zvíťazila v tom predchádzajúcom kole, mlčíš. Evita začína. Tak ja nám troch teraz. Evita teraz, my dáme troch. Si mi vzala číslo. tak druhá trojka. No, môžem aj ja povedať? Nie. Dá, naopak si nakreslím trojku. Dobre, tak ja poviem, že štyria to vedeli. Štyria. A s týmto optimistickým nádychom vstupujeme pomaličky do ulic, ale ešte potrebujeme samozrejme od juniora a našich diváčok vedieť, ako to bolo v skutočnosti. Tak poďme na to vyšetrenie, doplňme známe príslovie, kto mlčí, ten svedčí. Perfektné. Dokončí známe slovenské príslovie, kto mlčí, ten pije. Dokončite známe slovenské príslovie. Kto mlčí, ten... Nehovorí. Keď nehovorí, tak mlčí. No a čo znamená to príslovie? Kedy ho hovoríme? To napríklad, keď manželka pýta odo mňa penieži, ja jej poviem, nemám, mlč. Skúste doplniť známe slovenské príslovie. Kto mlčí, ten... Svedčí. To čo znamená? No však, že je potichu, tak prisvedčil, áno. Alebo že kto druhému jamu kope, ten je hrobar, aj to je dobre porekané. Dokončite známe slovenské príslovie. Kto mlčí, ten... Nehryze. Dokončite známe slovenské príslovie. Kto mlčí, ten čo? Sveč. Dokončite známe slovenské príslovie. Kto mlčí, ten... Ten musí, no teda kto musí, ten musí. Slovenské príslovie, skúste ho dokončiť. Kto mlčí, ten... Tak z príslovia sa nevyznám, ale kto mlčí, ten... Čo robí? Keď mlčí, tak... Trpí, ne? Keby si to naposledy aplikovali, že kto mlčí, tak ten trpí. Neviem, možno cez prázdniny. Kedy napríklad ste mali dôvod cez leto trpieť a mlčať? Najbližší Tomb Raider má výsť len na Xbox, tak to je dosť veľký dôvod. To je trápenie. Zhruba tak nejak, lebo nemám ako komu vyjadriť. Dokončte známe slovenské príslovie. Kto mlčí, ten? Hovorí. Prečo? Keď mlčí, tak hovorí. Ja aj keď mlčí, ako kapor. Čo to znamená, keď je ako kapor? No ako kapor, nechce sa mu hovoriť, lebo má málo peňaženke. Keď máte málo peňaženke, tak mlčíte? Ja zväčša áno, lebo rozmýšľam, jak ich zarobiť. Dokončte známe slovenské príslovie. Kto mlčí, ten? Kto mlčí, ten kvočí. Čo to znamená, keď mlčí, tak kvočí? Tak keď niekto kvočí, tak príklad, keď v prírode ide na veľkú toaletu, tak pri tom mlčí, no nebude pri tom kvičať. Dokončite známe slovenské príslovie. Kto mlčí, ten... Kto mlčí, ten... Čo robí? Kto mlčí, ten svedčí. Bude žena vám nadávať, tak budete radšej mlčať? No budem sa brániť. Brániť, byť, bojovať o svoju čest a právo. Aspoň posteli. V
Bolo to tesné, dievčatá, ale je vyrovnané, definitívne. To môžeme potvrdiť, aj zakružkovať. Evita získava svoj bod. 1-1. Super, bravo, bravo. Ešte halus potrebujeme vybrať. No tak čo, toho kvočiaceho dáme? Močí a kvočí? No. To kvočí, ten močí? Čo je tam? To močí, ten kvočí. Opačne. To močí, ten kvočí. No. Či ako to povedal? I chlapi, to máme inak. Áno, to je pravda. Dajme toho. Kto kvočí, uvidí. To, áno, asi tak. Dobre. Tak, dobre. Šup dobre. Do finále, zle sa do finále. Ďalšia časť je zábavná, pretože sa o vás dozvieme veľa vecí a vy budete hovoriť áno alebo nie. Na toto máte naše pingpongové rakety, alebo... Nech sa páči. Tak to dobre. Tablet z doby kamennej. Evita, to si zober. Toto je teraz chvíľu tvoje. Ďakujem. Dotykový tablet. Budeme sa pýtať na Evitu. A ja mám odpovedať? Áno a nie. Sú odpovede a budeš potvrdzovať to, čo my už máme, akože sme... Získali, dozvedeli sme sa o vás. Áno, lebo samozrejme, že sme za vami vyslali našu spravodajskú beštiu. Tá si zapisovala a domýšľala. Čo je pravdy na tom, že Evita má syna 8-ročného, ktorý sa výborne vyzná v šampónoch. Je to pravda, nie je to pravda? Je, že sa vyzná v šampónoch? V šampónoch. Hlasujeme teraz. Šampónoch, syn, tvoj. Šampóny na vlasy, aby som bol presný, hej? Šampóny na vlasy. Si čaká. Ja nevidím, čo ty máš v pravej ruke. Á, že vyzná on sa fakt? On sa nevyzná celkom v šampónoch. On sa, ináč to je strašné, jak tie naše deti vnímajú reklamy televízne. Uh-huh. A jak to potom aplikujú v normálnom, reálnom živote. Lebo úplne obyčajná situácia si v nejakom malom obchode s potravinami, kde je kilometrová rada pri jednej pokladni. Po tom, čo Boženku vyvolávajú 7-krát, tak si Boženka príde sadnúť do tej pokladne, aby sa teda nejaká časť ľudí premiestnila. Boženka fajčí pred štadiónom? Áno, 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 áno. Sadla si a hovorí tým ľuďom za nami, čo stáli, že nech sa páči, môžete ísť do mojej pokladne, nikto sa nepohol a môj syn povedal, že táto asi používa lepší šampón. Ale to je na príručku. Na hodinu reklamy, aplikácia reklamy v živote. No. To je super. On je to brutálne, tie decka to vedie. Ale na druhej strane napríklad vidíš, že pred Vianocami je strašne veľa reklam, kúpte na svojim blízkym na Vianoce to a to a to a to. On bude mať teraz 9 rokov. Áno. A ja som si ho minulý rok pred Vianocami posadila ako edukatívna matka, teda, že konečne mu poviem, ako to naozaj s Vianocami je, aby mu to nepovedal nejaký chuligánsky spolužiak, ktorý povie, že alebo nejaká teta, Ježiška. Alebo nejaká teta z televízie. Alebo nejaká teta z televízie. Mala som to pripravené krásne, ako je to tajomstvo veľká, čo ako v toho mali musíme nechať, lebo máme v rodine malé deti a ako tí, čo ťa majú radi, ti dajú z lásky darček a potom ty ho musíš dať naspäť. A on tak na mňa pozeral a povedal, že mami, to odkiaľ berieš a odišiel. My len musíme... Ježiško existuje, nosí darčeky, všetko je v poriadku. Slavo. Vy neposielate list Ježiškovi? My ho nechávame pri okne s pohárom mlieka. Aha, a on si ho zoberie a pohár mlieka vypije. No. Prečo s pohárom mlieka? Lebo mlieko je zdravé. Lebo je zdravé. On... Ježiško je teda, to je bio my máme, Ježiško. My nechávame s vodkou, lebo náš Ježiško, náš Ježiško je východňar. Aj náš je. Je pravda, že Evitina 14-ročná dcéra má 20-ročného priateľa? To je ťažká otázka. Skúsi ty, no už nie. Nie. Ja, skúsila by, tak ti poviem, hej? Solidárnosť. Ale to je, áno. Je to námargo toho, že teda my keď máme tie 4 deti predpubertálne a pubertálne, tak ja niekedy som nechceným svedkom komunikácie tých dvoch starších, jedna má 12, druhá má 14 a tá Linda má takú potrebu tej Klárke povedať a... Ako to je? Áno, a uviezť ju do toho sveta. A tak som tak počúvala raz a hovorí jej, že Klári, akože pointa je v tom, že naši rovesníci sú trapní. Akože chalani v našom veku ne, to je proste celé zle. Akože to keď si máš nájsť frajera a chalana v tomto veku, hej, tak to musí byť starší. Lebo starší chalan, to proste už má svoje hodnoty, on už si ťa vie uctiť ako naozajstnú ženu, on už proste gentleman, on už nerobí somariny. Ja keď si nájdem frajera, budem mať minimálne 16. To je nádherné, to je nádherné. Výborná návšteva, dievčatá, veľmi sa tešíme, že ste u nás. Naozaj vážne momenty, ešte ich veľa máme pred sebou.
Ale pomaličky pôjdeme opäť do ulic. Siedmých sme sa pýtali. Siedmých? Viete, kto je vrkoholik? Vrkoholik. Ja typujem prvá, nie teraz? Áno, teraz typuješ prvá. Ale neznamená to, že správne. No, to neznamená. Myslím si, že jeden to bude vedieť. Katka si myslí, že jeden. Zapísané, jeden vrkoholik. Evita. Ale oni to nuly moc nepúšťajú však. A môže byť aj nula. Ale... Man have tomu hovoríme. A už sa to stalo niekedy, že vedel nikto? Áno. Tak nula. Tak to pozri sa, dobre? Áno. Ešte oči, sa... ešte dvaričku dokresli. Áno, nie si prvá, ktorá má túto túžbu. A z nuly sa stáva vajco na vandrovke. Môžeme ísť pomaličky do ulic, ale tak ešte potrebujeme odpoveď, kto to teda vlastne ten workaholic je, junior. Opäť vyšetruje dievčatá. Tak začneme, slečna, vyzlečte sa. No tak, kto je workaholic? Je to taký človek, ktorý má stále potrebu pracovať. Až chorobná pracovitosť. Áno. Dobre, myslím si, že to je správne. Viete, akému človeku hovoríme, že je workaholic? Workaholic? Myslím, že ten asi doma veľa žien. Koľko ich má, taký workaholic? Tak ak je pri sile, bývajú aj 4, 8, 9, ale myslím, tých 5, 6, 8 by asi stačilo pre neho. Viete, akému človeku hovoríme, že je workaholic? No, veľa upratuje a furt vidí nejaký prach a furt to musí utierať. No, buď muž alebo žena, skôr sú ženy také. A muži, vy ste aký? Ja nejaký, vahnem do postele, majte ma radi. Viete, akému človeku hovoríme, že je workaholic? Workaholic? Fíha. Workaholic, alkoholik, či čo? Nie, alkoholik je na alkohole a workaholic je závislý na... Dobre, že poviem, že na uhorkoch. Že uhorky je asi na to, na tie uhorky je na závislý. Viete, akému človeku hovoríme, že je workaholic? Uhorkoholik? Morkoholik? Workaholic. No však on je pracant veľký. Nemá čas nazastaviť sa, on je len robiť, ako aj ako starý somár. Uhorkoholik čo robí? Uhárky líže, pije, slope. Viete, akému človeku hovoríme, že je workaholik? Jakú? Akému človeku hovoríme, že je workaholik? To je opilec jak hovado. Viete, akému človeku hovoríme, že je workaholik? No to ja nejsem, to mňa sa netýka. Ja od roboty nevyprávajú tu veň. To nehrozí. Takže kto je to workaholik? Ten, co bez roboty nemôže byť. Akému človeku hovoríme, že je workaholik? Neviem. Kedy budete vy workaholik? Ešte alkoholik, hej, ešte to by som mohol byť. Ale workaholik nebudem. Ešte ten alkohol. To by som vládol. To by som vybojoval nejako. To si viem predstaviť. Viem si to, chce to síce celého človeka, je to náročné hobby, ale to ešte áno. Dobre, bezprávne odpovede, to znamená, že bližšie tatka. Je tatka. Musíš dať tým ľuďom šancu. 2-1, aktuálny stav. Dievčatá, ešte vyberáme najväčšiu halus. Ja som za tie uhorky, za uhorkovú pani. Uhorková pani bola číslo 3. Stylingom, áno. Pani Pukačka. Áno, áno, číslo 3. Dobre, zaradená do našej hitparády. Ďakujeme, Katin. Ďalšia otázka je matematická, lebo budeme... Matematická? Hej. Fúha. Dievčatá, aké ste boli z matematiky? Počkaj, to je matematická, lebo ideme stupňovať. Je tak. Ale slovo zle, dobrý. Veľmi zle. Vystupňujte slovo dobrý. No, a pýtali sme sa siedmých. Jeden. Nula. O, počkaj, tak tebe nakreslím iného. Šáka. Prosím si Lasicu, pána Lasicu si prosím. Á, tak to je. Tak poďme stupňovať slovo dobrý. Dobrý, lepší, najlepší. Ďakujem ti. Vystupňujte slovo dobrý. Dobrý. Dobrý, ďakujem. A dovidenia. Vystupňujte slovo dobrý. Koľko stupňov má slovo dobrý?
stupňov? 5. Ktoré sú to? Tak. D-O-B-R-I. Dobrý. Vystupňuj mi slovo dobrý. Dobrý? Počkaj, vystupňovať? Počkaj. Dobrý, lepší, najlepší, ne? Vystupňujte slovo dobrý. On je dobrý, ja som dobrý, ona je dobrá. A všetci sú dobrí. Ste vystupňovali? No, 4 hlasky. No, samohlasky. Čo znamená, keď stupňujeme niečo? Keď doma stupňujete hádku, tak? Odídem a idem na pivo. Ja sa nevadím. Stupňujeme slova? Zvyšujeme. Daj mi pokoj, idem na pivo. A keď mi nedáš penieži, tak aj tak pôjdem. Vystupňujte slovo dobrý. Dobrý, lepší, najlepší. Vystupňujte slovo dobrý, vystupňujte slovo ten. Dobrý deň. Dobre, dobrý deň. Áno, dobrý deň, dobrý večer, dobré ráno. Vystupňujte slovo dobrý. Dobrý? Dneska už máte málo koho dobrého. Sú tedy dobrí, keď spia. To vystupňujte. Dobrý? Keď spia. Viacero šikovných, naozaj šikovných halúzín a typovanie, nad tým uvažujte. My zatiaľ môžeme skonštatovať, že je vyrovnané dievčatá. Okay. Rozhodne sa až v poslednom piatom kole. To je vážna vec. Bod tentokrát získava Evita. Bože môj, to je koliečko. No, nevadí. Neprekáža to. No, ktorých 5 halúzín z tohto kola dáme do finále? Tak. Ktoré? Dajme to, mi sa páčilo to úplne prvé, že dobre, ďakujem, dobrý. Hey, no, to bolo tiež výborné. Hovorím, tých kandidátov tam bolo viac. Tá jednotka, dievčatá? Tá jednotka, jednotka do finále. Dobre, super, zaradené v hitparáde. Čo je pravdy na tom? Je to pravda, alebo nie je pravda, že Katkina najobľúbenejšia pesnička je Dvíhaj ma, dvíhaj? Dvíhaj ma, dvíhaj? Dvíhaj ma, dvíhaj. Čo to je Dýchaj ma, dýchaj, nie? Nie. To je ešte inak, no. Tak áno, alebo nie? Je moja najobľúbenejšia? No, je jedna z najobľúbenejších. No, no, dobre, len sa... Dokrebujeme úvod do, vieš, problematiky. Jasné. Úvod do problematiky. Vzývanie múzy, invokácia. Zhoda je, alebo nezhoda je len takým naozaj prostriedkom na to, aby sme sa k tomu dostali. OK. No, problém je v tom, že mi ľudia komulia texty. Odjak živa, vždy, stále, dokonca ešte aj teraz na tejto šnúre. Začalo toto pesničkou, že Dvíhaj ma, dvíhaj. To je ešte lepšia varianta, lebo je to slnečná balada, spievam tam Dýchaj ma, dýchaj a ľudia počujú Píchaj ma, píchaj. Ale sú to len hladní, lebo o jedle. No. A to sa má normálne? Je to príbeh dvoch krajčírok, áno? Áno, ale to sa... Počkaj, a nestalo sa ti, že spievaš, že zrazu sa počuješ, že spievaš Dvíhaj ma, dvíhaj? Nie, ja to nerobím, ale raz sa ma jedna pani tak po koncerte píšala, pýtaš, prečo tam spievate Píchaj ma, píchaj? Katka, my máme pravidelnú rubriku, ktorá sa volá Hity z Dena z Popradu, kde tí ľudia naozaj počujú kadečo aj v slovenských pesničkách. Gladiátor. Spity jastrap. No. Spity jastrap nemý zaspáva. A tam je, že zbitý a zranený zaspáva. Áno. Spity jastrap kuliho, kuliho ebola. Neverím, že si ebola. To je výborné, no. Ale to, že niekedy o tom, že naozaj tí ľudia neriešia, že o čom je ten text, ale prídu sa konkrétne na nejaké slovo opýtať. A výborný bol teraz, lebo som na turné akurát zhodol okolností s Cigánskymi diablami. Áno. A keď sme s Ernestom Sarkozym dávali dokopy repertoár, tak raz sme si volali a on sa ma pýta, že počúvaj, Katka, mohli by sme zahrať tú pesničku tvoju takú, jak to sa volá, Telo bez hlavy? Som sa zamyslela vážne, že... Mm-hmm. Ktorá pesnička repertoári sa takto vám? Nemyslíš ty náhodou hlava vinná, telo nevinné? Telo bez... Skrátil to. Telo bez hlavy. Takže tak. Poďme na ďalšiu otázku. Je pravda, že Katka si privyrába umývaním okien na benzínových čerpadlách? Sleduj tú odpoveď, Evita. No, Katka, veľa si nezarobila, pravda, ale skús povedať, už ako áno, to... Už áno, už áno.
Ako to bolo, Kati? Tak už aj prostitútka si a ešte si... Ja ti to vysvetlím, teda ja vám to vysvetlím, lebo ono to je tak, že ja občas vypnem a som vo svojom svete. Mm-hmm. Rozmýšľam nad kadečím, len nie nad tým, čo robím. A raz som vystúpila na benzínke v Prešove, pekne krásne snežilo, to bolo hrozné počasie, natankovala som celý čas, trpím samomluvou, rozprávam sa sama so sebou vo veľkom štýle, išla som zaplatiť. Hej, ja som si to neuvedomila tak, že nahlas debatujem. A teraz ako som zaplatila tú naftu a išla som, len kurník, šop a také mám zasraté tie okna, idem si ich umyť. Zabrala som to, tak som tam hrešila, že bože, takéto počasie. A zrazu ako tak umývam, vidím už len chrup. Došlo mi, že neumývam svoje okno. Stiahlo sa okienko a pekne ste mi to umýli, slečna, knechto. Chcem povedať, že ten pán bol strašne milý, lebo on sa na tú situáciu, čo počas toho môjho komentovania, on sa na to pripravil, on to euro v ruke mal, že pekne ste mi to umýli, vieš, takže... Preto si takto privirávam. Bude na nový album. Ja mám presne takú istú skúsenosť. Aj ty si takto umýval okna niekomu? Ja som dotankoval a ešte na svojom aute, kde sedela moja mama, s ktorou keď som šoferoval našu škodovečku, starú MBčku, keď ma zastavili policajti, som hovoril, veziem svokru a mama tam sedela. Odpustili mi pokutu, tak ona sedela na benzínke, ja som načerpal a ešte som si išiel umyť okna. Keď som doumýval okna, chlap prechádzal okolo mňa, hovorí, mladý, poprosím ťa, aj mne tam. A možno to bolo v Prešove, bol to ten istý. To sú tie situácie, to sú presne tie situácie, kedy človek tak ako mu to tak dodá do ega, ako naše úvodné dokrutky. S juniorom sme moderovali ples v Košiciach a teraz sme sa tak na seba pozerali, že už teda pôjdeme na scénu o chvíľku, obaja smokingy a hovoríme si, že Bond, James Bond. A potom prišiel taký chlapík, hovorí, dva kavičky, dva koňačíky, poprosím. A bolo po Bondovi. Ale ja mám jednu s Egom výbornú. Na bibliotéke, kde čo je výstava kníh, máme vlastný stánok a chodia tam ľudia a teraz sa si rozprávajú o knihe a chvália ťa. Celé to je také strašne fajn. Áno. A potom prídeš... Vôjdu fanúšikovia naozaj. Je to strašne milé, lebo potom prídeš domov po tých 4 dňoch unavený, ale povieš si, že stojí to za to. A takto raz, akože chodili ľudia a prišla taká staršia pani a ona mi hovorí, že vy ste tá Evita, áno, vy ste napísali všetko alebo nič, áno, hambite sa. Ideme na ďalšiu otázku. No jasné. Dobre, poď. Katka, je pravda alebo nie je pravda o Katke, že Katka je občas ekológ a je ekológ a hrabe sa po smetiakoch. Opisuješ. Prečo sme sa k tomuto dostali? Nehrabem sa v smetiakoch normálne, ale zase to súvisí s tým môjim svetom. Niebe. Krásne som sa nahodila, všetko kabelečka, topánočky. A Žerko, aj vyhodím smetí. No a to som to balila do tej tašky igelitovej s tým nadpisom. No a keď som išla, tak som vyhodila tú svoju kabelečku do koša. Išla som do mesta s tou taškou. Zo smetí. Nahodená. A keď si sa išla narúžovať prázdnym banánom, teda šupkou. Teraz prešol do toho mesta zase samomluva, tak rozmýšľam si. Keď som prišla do centra... Všetci ťa spoznali. Obanul ma smradík. Z mojej tašečky. Takže som pekne cúpitala domov. Teraz som sa hrabala v tej taške, že Pane Bože, prosím ťa, nech tam tie veci sú, veď som tam mal všetko, doklady, peniaze, rúž. Moulin rúž. Áno, takže v tej bedni som sa tam hrabala, už bola tma, takže asi ma nikto nevidel, teda dúfajúc. Tak som to vymenila a išla som domov. Zavala som, že už sa mi nechce nikam ísť. Ešte Katka dáva druhú časť story. Chcela, lebo ja som toto pôvodne nechcela povedať v tom príbehu, ale on to má ešte takú dohru, že... A to je všetko, poďme na ďalšiu otázku. Že teda... Ja ináč, ako väčšinou som chodila v Altom a tým, že som si chcela akože niečo aj vypiť a tak posedieť si, tak som išla pešo, lenže ja som si neuvedomila, že idem pešo, tak si predstavte, že ja som išla tú cestu, tú trasu s tou taškou igelitovou, o 10 minút dlhšie, kvôli tomu, že som išla podľa dopravných značiek.
Tam, kde v Prešove, počúvaj, máme jednosmerka. Tak ja Prešo poctivo, ľava doprava, vieš. Ľava 6. A išla si priputaná? To už prosím ťa neriešme. Poďme asi, poďme na ďalšiu otázku. To musím vyskúšať. To nevyskúšaš, tak sa musíš narodiť. Mám ešte jednu otázku na Katku. Je pravda, že Katka na koncertoch skáče ako klokan? Z nožmo? Je koncert, Katka akože je v laufe, vo svojom svete. Angus, ak spomeneš na Angusa Younga z ACDC, v tých kraťasoch. Vy robíte všetko na tých koncertoch. Vieš, pamätáš si Angus Young, ACDC? Áno. No. No, akože moje pohybovné schopnosti sú teda naozaj hrozné. Ako ja nemám vôbec... Prihlásime ťa do Let's Dance. Už som bola, som vypadla rýchlo. Bol pohybový prejav, nie je veľmi dobrý. Ale to skákanie, akoraz, naozaj, vy tú historku asi aj poznáte. Sme hrali ešte s kapelou s Pehou. Sme hrali na takých veľkých pódiách. A tí ľudia, ako ja som stála, tak oni boli takto podobnou, že sa mi mohli pozerať kade, kde. A teraz ja spievala práve tú pieseň Pýchaj ma, pýchaj. Strašne som to prežívala proste. Ako... Dýchaj ma, dýchaj. Áno, úplne som sa dávala tým ľuďom a teraz stál tam stále dole. Celý koncert som si všimla, že tam je jeden chlapík, ktorý... Vieš, tak akože... Ideš, dávaš sestra. Áno, tieto veci. A ja vykrikoval stále niečo. No a počas toho, ja som na ňu už aj zabudla, tak som prišla dopredu a spievala som to. A zrazu... Zase ten pohľad. Viete, čo spravil? On mi zviazal šnúrky na topánkach. Počas toho. Normálne to nevymyslíte, také niečo. My sme tak raz, mali sme v Mexiku, sme mali sprievodkyňu a čo prvé sme zavolali dievča dozadu do autobusu, kde boli chlapci. Zadná peťka. Áno. Áno. Kde bola vždy najväčšia sranda. Folkloristi boli a teraz len sme si žmurkli, mali sme svoje pravidla, ona ako takto sedela, tak jeden jej priviazal šnúrku o jedno sedadlo, druhé. A teraz vpredu druhá sprievodkyňa na ňu kričí, že Ida Sema! A teraz sa postavila a hovorila, že... Pavel Ploc, takzvaný Papulsen. No. A reakcia bolo, to čo robíš, už pijana si. No, to je tak, piť s folkloristami, to je veľmi nebezpečné. Proti ním? Ešte proti ním, to je úplne, úplne zle. Raz sme spolu natáčali v slovenskej televízii jeden program, volalo sa to Superkraj, možno si spomenú niektorí. Mm-hmm. A učinkoval tam Marian Čekovský so mnou a Ondro Kandráč, husle. A oni prišli za mnou do Bratislavy, ja som ich teda už čakal. A išli sme tak spolu už tým jedným autom a zastavili nás policajti a teraz otvorili sa tie bočné dvere a Marian Čekovský zelený vypadol. Vypadol medzi tých policajtov. A pán Čekovský, preboha, čo vám je? A Ondro Kandráč hovorí, on nepije. A policajt hovorí, keby nepil, tak by takto nevyzeral. No on nepije a pil, preto tak vyzerá. Poďme do ulic. Je to piaté kolo, budeme sa pýtať... To už je rozhodujúce, hej? To už je rozhodujúce. Teraz musíme dramatické. Spomaluje sa hudba. A obe dievčatá, nám nejde o víťazstvo. Nula, kto odpovedá prvá? 0-1. Viete, kto je bigamista? To sme sa pýtali. Mm-hmm. To je chlap, ktorý má dve svokry, no? No. A keď sme pri svokrách, ešte dáme, nie? Strašná búrka. Hnus, plušť. Teraz niekto zvoní, chlapík otvorí dvere na dome a tam svokra. Hovorí, mama, preboha, ježiš, také strašné počasie, čo nejdete domov? A toto je na tom najlepšie, táto situácia, že my tieto vtipy môžeme povedať len v telke a tváriť sa doma, že to bolo v scenári. Ako hovorí jedno príslovie, za každým úspešným mužom stojí jedna veľmi prekvapená svokra.
Evita je z toho úplne. Ideme do ulic, dievčatá. Tak teda, poďme. Bigamista je pripravený. Tipnite si, koľko z 8, to budú vedieť. Jeden. Jeden. Evita teraz, keď... Traja. Traja, nastáva nám veľmi zaujímavá situácia. My si želáme, aby to vedeli dvaja. Lebo to by bola remíza. A hádzali by ste kockou. Ľadovou. Ale až doma. Tak, dievčatá. Poďme do ulic. Odpoveď sme si už vlastne dali. Bigamista je niekto, kto sa protizákonne dvakrát ožení. Má dve ženy, čo teda nie je celkom v poriadku. Oficiálne. Ani z hľadiska nejakých zákonov, ani z hľadiska teda mentálneho. Nech sa páči, ako to dopadlo v uliciach. Viete, kto je to bigamista? Bigamista? To nie ten, čo Andráši s Basfalovou. To nie tam sú tí bigamisti. Znamená čo? Čo sú to zač tí bigamisti? To je nejakí moderátori oni. Moderátori sú bigamisti? No, Olivera je to tá Basfalová. Viete, kto je to bigamista? Bigamista? To by nebol taký človek, ktorý pigmenty, alebo také niečo, že na tele pigmenty, čo lieči, bigamista. To bude asi taký človek, bigamista, ktorý má na starosti choroby, že keď má človek pigment, aby to odstránil tie choroby. Viete, kto je to bigamista? Neviem. Bigamista. Chlapi môžu byť bigamisti. Bigamista chlap má niečoho viac ako normálny chlap. Rozum? Čo ste stretli? Viete, kto je to bigamista? No, to v arabských krajinách, čo má viac ako 5 žien. Viac ako 5? No. Keď má len dve. No, tak to sa stáva aj na Slovensku, len mu tu jednu toleruje. Viete, kto je to bigamista? Bigamista má nejakou sílu, nadpřirozenou. Viete, kto je to bigamista? Robí asi s bíkmi. Čo s nimi robí? Dojí ich. Čo ešte robí bigamista? A strúha cerusky. Viete, kto je to bigamista? Bigamista. Napríklad, že má veľa chlpov. Kde je bigamista? Áno, no. Ste už mali bigamistu? No, áno. Jak ja mám. Ja mám takého, no. Máte doma? Áno. Šťastná tu žena sa vraví, že bohatý chopatý. Áno. Áno, tanze je, chlp tam je chuť. A hotovo. To je to bigamista. Ja, ktorý má viac žien. Dobrý chlap. No, o, ešteže čo? Ste chceli viacej? Si trúfa? Vy ste chceli viacej mužov? Také Don Juan. Ale pre Boha živého. Viete čo? Hľadám si, ale som veľmi náročná. Hľadám si takého, ktorý ma bude boskávať na takých miestach, kde ma ešte žiaden muž neboskával. A to je? A viete, kde to je? Na Bahamách. Áno? Bravo, vynikajúce, madam, šarmantné, vtipné, skvelé. Konečne nejaká žena povedala pravdu. Mm-hmm. Dievčatá, ale to nám vyšlo ako keby to bol naozaj pripravovaný scenár. Ako keby ste ho čítali. Fantázia, nie, naozaj nám to, fakt ako keby sme tušili, ako to dopadne v tých dokrutkách. Ja vám urobím krúžok obom a znamená to, že... Nie celkom obvykle, ale veľmi krásne v dnešnom prípade nám to vyšlo na remízu. Po 3 body získavajú obe naše dnešné hostky, to znamená aj Katka Knechtová, aj Evita Urbaníková. Dievčatá, bravo! Bravo! Ešte ale potrebujeme vybrať záverečnú halus. Tak sa zhodnite. Podľa mňa tá posledná pani, nie? S tými Bahamami? No, to je super. No. Chcem len podotknúť, že nemáme pravidlo, že by to muselo byť... Nesprávne. Musí byť odpoveď, ktorá je nesprávna.
musí to byť odpoveď, ktorá mala také parametre, že vás pobavila, zaujala, bola áno, iná. Hlavne bola pravdivá, hej? Bola pravdivá. Áno. Všetky takého hľadáme. Málo kto ho nájde, teda. Na Bahamách. Dobre, tak máme to tam zaradené. Výborne. Hovorí sa, že úspešný muž je ten, ktorý dokáže zarobiť viac peňazí, ako jeho žena dokáže minúť, však. Úspešná žena, ktorá takého nájde. Dievčatá, toto sú stále vaše svety. Bolo by veľa isté veci, o ktorých by sme sa ešte mohli aj na tejto úrovni rozprávať. Ale pomaly sa blížime k záveru. No, dostanete od nás darčeky, je to no. Tak. Dobre, aj to je pekné, nie? Áno, darčeky sú... Máme tu ovládač na mužov. Takýto ovládač na mužov. Fíha. Získala Evita. Šťastná to žena. Počkaj, funguje? Požičaš na sviatky, hej, potom. Počkaj, funguje? Trošku ticho. Silnej, jemnej. Bolest hlavy. Počkaj, skús. To mi požičaj na sviatky. Ne, bolí mne hlava. Počkaj. Vytlač. To je výborné, to mi požičiaš, dobre? OK, ďakujem. A toto sú špeciálne hodinky, podľa ktorých, ak sa budeš riadiť, Katka, tak nikdy nikam nemôžeš prísť neskoro, ani príliš skoro. Take it easy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Super, to je výborné. Super. Kým sa dievčatá budú hrať s hračkami, my sa pozrieme na hitparádu najväčších halúzí. Povedz mi, akou činnosťou sa preslavil Bedřich Smetana? Bedřich Smetana? Že preslavil Perkelt. Prečo ho preslavil? Lebo tam dal smetanu do toho. No. A ja ľúbim Perkelt s halúškami. To je najhoršie jedlo, čo mohol vymysliť. Som kuchár vyučený, ale Perkelt nezažerám. Dokončite známe slovenské príslovie. Kto mlčí, ten... Mlčí ten... Kvočí. Čo to znamená, keď mlčí, tak kvočí? Tak keď niekto kvočí, tak príklad... Keď v prírode ide na veľkú toaletu, tak pri tom mlčí, no nebude pri tom kvičať. Viete, akému človeku hovoríme, že je workaholic? Workaholic? Workaholic, alkoholik, či čo? Nie, alkoholik je na alkohole a workaholic je závislý na... Dobre, že poviem, že na uhorkoch. Že uhorky je asi na to, na tie uhorky je na závislý. Vystupňujte slovo dobrý. Dobrý. Dobrý, ďakujem. A dovidenia. To je to bigamista. Ja, ktorý má viac žien. Dobrý chlap. No, ešteže čo? Ste chceli viacej? Ty trúfa? Vy ste chceli viacej mužov? Také Don Juan. Ale pre Boha živého. Viete čo? Hľadám si, ale som veľmi náročná. Hľadám si takého, ktorý ma bude boskávať na takých miestach, kde ma ešte žiaden muž neboskával. A to je... Viete, kde to je? Na Bahamách. Áno? Teraz dotknutok si získala najväčšiu priazeň našich dievčat, tak môžem povedať teda nášho publika, to zistíme v nasledujúcich chvíľach. Takže ktorá dokrutka bola top? Piatá. Piatá, alebo posledná teda? Bahami. Piatá. Piatá, Bahami to vyhrali. Adam, naša poklona. Aktuálne, vidíte, bol tam kontaktov na našej televíznej obrazovke. Ozvite sa, máme pre vás 111 eur. Absolútne si ich zaslúžite. Blahoželáme. Luxusná situácia, pretože pred chvíľou sme poslali 111 eur na Bahami, tá pani by si mala ísť vyzvihnúť, ale ďalších 111 eur za náme do našej relácie posielame do Prahy. P-R-A-H-A. Praha, máš? Verania. Áno, Praha 5 a je to pani Zlatá Komondiová. Blahoželáme a ďakujeme, posielajte ďalšie námety. Toto už je moment, kedy pomaličky
Poďakujeme za pozornosť vám, ktorí ste nás sledovali, či tu priamo v štúdiu, alebo aj vám poďakujeme pri televíznych obrazovkách. Ostaňte verní našej relácii a konštatujeme, že dnešnou fantastickou návštevou boli dve skvelé dámy. Evita Urbaníková a Katka Knechtová. Baví, boli ste super. Ďakujeme. Ešte máme čas pri pohľade na Katkine hodinky, ešte máme chvíľu čas, tak by nám mala zaspievať, teda keď je už tu u nás. Musí naša diva. Katka Knechtová. Dobre. Keď odchádzaš, vo mne zostávaš, ako mesiac odrazí svoju tvár v nočných tmách na oceán. Tak aj ja budem tvojim odrazom v prúde dní, čo si nájde cestu von do všetkých. Každá bolesť, myslím, že to vieš, učí dušu rásť. Krok vpred a dva vzad, chcem len pravdu nájsť, kým srdce spí. Aj keď odchádzaš, na veky zostávaš, ako mesiac odrazí svoju tvár v nočných tmách na oceán. Tak aj ja budem tvojím odrazom v prúde dní, čo si nájde cestu von do všetkých svetových strán. Aj keď odchádzaš, na veky zostávaš, čo cítiš, viem, lebo to cítim tiež, ako mesiac odrazí svoju tvár nočných tmách na oceán. Tak aj ja budem tvojím odrazom v prúde dní, čo si nájde cestu von do všetkých svetových strán. Relax.